Dobrý deň. Dobrý deň. Asi všetci by sme chceli, aby naše deti mali zdravé zuby, aby ich mali rovné, aby ich mali v správnom postavení. Ako však takéto niečo dosiahnuť? Sa budeme rozprávať s pani doktorkou Zoricou Nemcovou zo zubnej kliniky Stomamed. Dobrý deň, prajem, pani doktorka. Dobrý deň. A ja sa volám Marcela Fuknová a toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví, takže dnes tu budeme mať tému o deťoch a o detskom chrupe. Pani doktorka, ja som sa vás pôvodne chcela opýtať ako prvú otázku, že či treba začať so starostlivosťou o detský chrúp v podstate ešte v čase, keď dieťa nemá zúbky. Ale vy ste ma opravili a povedali ste, nie, vtedy to treba ešte skôr. Ešte v čase, keď žena to dieťatko čaká. Ako to je? No v podstate mohla by som tak na úvod začať vlastne s tým vývojom. Začneme s mliečnymi zúbkami. A ten vývoj je už počas 6. 7. týždňa intrauterínneho. Čiže keď je mamička tehotná, to znamená prvý trimester. A je to vlastne akoby, nazývame to primárna dentogingiválna lišta odborne, z ktorej vznikajú zárodky mliečnych zubov. Trvá to do takého 10. týždňa intrauterínneho. A je to veľmi dôležité, pretože potom nasleduje v tom 12. týždni zase vývoj už stálych zubov, zárodky stálych zubov. Čiže ten prvý trimester, keď je organogenéza, tak je my vieme, že teda vplyv na tie zuby má genetika, aký tvar máme zubov, počet zubov, nadpočetné alebo chýbajúce zuby, ale sú tu aj rôzne patologické noxy z vonkajšieho prostredia, to sú rôzne infekčné ochorenia, môže to byť rentgenové žiarenie, môžu to byť rôzne iné ochorenia matky, ktoré práve vplývajú na ten vývoj tých zubkov. Čiže to je ten prvý trimester. Neskôr tie zárodky v 3. 4. mesiaci zárodky mliečnych zubov sa vyvíjajú ďalej a nastáva také obdobie mineralizácie. To znamená, že sa všetky tie štruktúry, dentín, neskôr sklovina, neskôr vo vnútri zubu, tá pulpová dreňová dutina vytvárajú a dochádza v takom 5. 6. mesiaci už po narodení erupcia tých prvých mliečnych zúbkov. Čiže vieme povedať, že začína to počas intrauterínneho života, kde vlastne tá mamička je oboznámená, tam je dôležitá výživa. To som sa vás práve chcela opýtať, že mnoho žien si možno ani neuvedomuje, že nie len o stave ich chrupu je to tehotenstvo, ale že naozaj sa vtedy zakladajú aj mliečne a trvanlivé zúbky toho bábätka a teda v budúceho dieťaťa a dospelého. A čo teda môže žena urobiť preto, aby naozaj sa tomu dieťaťu ten chrup založil čo najlepšie, aby tie zuby mali čo najlepšiu kvalitu? Vy ste spomínali výživu. Ako by to malo vyzerať? Určite tá výživa, ona je vedená, tá mamička budúca aj gynekologom, čiže sú poradne, výživové poradenstvo. Z hľadiska stomatológie sú dôležité, že žena má vlastne nárok 2-krát do roka na preventívnu prehliadku. Má nárok na dentálnu hygienu, čiže my jej už vtedy rozprávame, ako to bude prebiehať, keď sa dieťa narodí, lebo práve tá mineralizácia pokračuje aj po narodení. U tých mliečnych zubov je to vlastne do nejakého 12. mesiaca po narodení. U tých stálych zubov vlastne je to, ten čas sa posúva, môže to byť do 8. roku a dokonca, keď sa zakladajú osmičky, tam tá mineralizácia môže byť do 16. roku života. Čiže my vlastne s tou mamičkou budúcou rozprávame, ako by to malo prebiehať, keď tie zuby ešte nie sú dostatočne mineralizované. Čiže oni sú náchylné na kazivosť. A tam je veľmi dôležitá tá profilaxia, čiže dentálna hygiena. Málo kto vie, že napríklad je dobré už aj bez zubu čelusť, čiže po narodení nejakou gázičkou, vlhkou utierať. Že by nemala napríklad, keď padne cumlík alebo lyžička, oblizovať ho, pretože zase baktérie, ktoré sú v ústnej dutine tej matky, sa prenášajú vlastne takýmto spôsobom na dieťatko. A taktiež nenamáčať napríklad cumlík do medu, z toho sú tie medové zuby. Ale to už sú dnes také veci, že už cumlík do medu snad nenamáča nikto. No ešte sa s tým stretávam. To je veľmi deštruované, by som povedala, predné zúbky. A taktiež nie je tam žiadna dentálna hygiena u veľa mamičiek. Čiže my už
počas toho tehotenstva rozprávame, ako by to malo vyzerať, lebo tá matka niekedy po narodení toho dieťaťa nestíha utekať stomatológovi, má čo robiť sama so sebou a s tým novonarodeným dieťatom. Čiže ona už má nejaké základné informácie, že stiera z prvých zubkov gázičkou, hlavne u tých horných zubov, pretože tam nie sú slínne žľazy a tie horné zuby sa môžu skôr pokaziť. Taktiež, keď je to nočné krmenie flaškové alebo dáva napríklad veľa sladené nápoje. Čiže toto absolútne, keď sa bavíme o výžive, vylúčiť cukor, pretože ten cukor vlastne za účasti tých baktérií, keď by nečistila tie zuby, tak vytvára kyseliny, odvápnenie skloviny, ktorá ešte nie je úplne mineralizovaná a tým pádom kas. Máme to znamená, veľmi rýchlo. Keď ste spomínali tie medové zúbky, bývajú často deštruované tie horné zuby. Čiže je to vlastne kvôli tomu, že tam tie slinné žľazy vlastne nie sú. Áno, presne a tak. naozaj treba na to myslieť, nenechávať dieťaťu fľašu v noci. Tak, ako ste povedali. Prejsť potom na pohár skôr, vynechať všetky sladené nápoje, skôr čistá voda a tá profilaxia je dôležitá, čiže tá hygiena, ten cieľ je pocit čistých úst, ale v prvom rade je to na tom rodičovi, lebo rodič zodpovedá za orálne zdravie, ústne zdravie toho dieťaťa a do 10 rokov by mal dočisťovať chrup. To znamená, že od 0 do 3 rokov existujú zubné kefky, to dieťa sa s tým hrá, ono to viac menej žuje, je to forma takého hrania, ale rodič by mal dočistiť. Existujú potom v tých začiatočných štádiách, keď sú prvé zúbky po prerezaní, to je ten 5. 6. mesiac, do toho 30. mesiaca nastáva tá erupcia tých mliečnych zubov a teda je tam tá sklovina slabá. Tam je dôležité to čistenie a existujú, buď sú to kefky, alebo sú také náprstky, kde mamička silikónové môže si to dať na prst a nejakou hravou formou s tým dieťaťom sa pohrať, aby motivovala vlastne to dieťa, že do tých úst sa ide. A veľa mamičiek sa ma pýta, kedy majú prvýkrát prísť tomu zubárovi. No ja hovorím, môže k nemu prísť a zahlásiť ho medzi 6. a 8. mesiacom, čiže po prerezaní prvého zúbku. Je to skôr o motivácii toho rodiča a neskôr vývinom aj toho dieťaťa, že to dieťa si vlastne všimne, že je iné prostredie, zahrá sa tam. Je to všetko takou hravou, priateľskou formou, založí sa mu karta a potom postupne 2-krát ročne chodí na tie preventívne prehliadky. Čiže nestane sa to, že dieťa príde v 5-6 rokoch prvýkrát, má veľa kazov a potom samozrejme je tu už aj strach. Ten strach si uvedomuje, pretože strach je emócia ako každá iná. Vyvíja sa od prvého roku života a najväčší strach zo zubného lekára je medzi 7. a 9. rokom. A keď už robíme nejaké trhania zubov, čiže extrakcie alebo nejaké iné zákroky, môže z toho nastať vlastne jednak stresová situácia, ktorá sa prenáša do dospelosti a to práve nechceme. Čiže veľa záleží na tých rodičoch, ako to dieťa nastavia, ako s ním chodia k tomu zubárovi, aká je tam možno, že aj výuka. Aké je ich nastavenie na toho zubára, či určite, sa oni boja alebo neboja? Určite áno, pretože veľakrát, keď ten rodič je vystresovaný a stále tomu dieťaťu opakuje pred dverami, neboj sa, nebude to bolieť. To sú presne tie slová, ktoré my nechceme používať, pretože to dieťa automaticky začne sa báť. Takže veľakrát robíme tak, že rodič je za dverami a bereme si to dieťa same. Závisí od toho, aký vek, pretože od 0 do 3 to dieťa sa bojí byť samé. Čiže je viac menej s rodičom, ale neskôr kľudne vysvetlíme mu situáciu. Nikdy to dieťa nesmieme klamať, hej? Čiže musíme mu povedať pravdu. A snažíme sa to ošetrenie urobiť bezbolestne. Snažíme sa tomu dieťaťu aj dať nejakú možnosť reagovania. Čiže dohodneme sa na nejaký signál, dvihni ľavú ruku, keď by si chcel pauzu, keď si chceš vypláchnuť alebo by ťa niečo zabolelo. Snažíme sa robiť, pokiaľ už sú tam tie kazy s anestézou, to znamená, aby to dieťa, pokiaľ sú hlboké kazy, aby ho to nebolelo, ale
to ošetrenie musí prebiehať v takej spolupráci medzi tým lekárom, dieťaťom a samozrejme tá motivácia musí byť motivovaný aj ten rodič, nie len to dieťa. A asi je teda naozaj vždy lepšie, keď si to dieťa postupne na to prostredie privyká, nezdá sa mu cudzie a nepríde tam vtedy, keď už má niečo bolestivé vlastne a skutočne, že sa to potom môže spojiť do nejakej stresovej reakcie. My sme spomínali tie kazy. V kazy teda postihujú aj mliečny chrup. Niektorý rodič môže povedať, no to dieťa je celé po mne, ja mám pokazené zuby, mne sa kazia zuby veľmi, tak určite sa kazia aj jemu preto. Mohli by sme toto vyvrátiť? Je to tak? Je to skôr taký mýtus, pretože ten kaz vzniká na základe toho, že je tam nejaká bakteriálna infekcia, že je tam teda nejaký povlak, ten povlak sa nedáva preč, nečistí sa to dobre, ten povlak neskôr kalcifikuje, môže tam byť kameň a nielen kazy, ale trpia tým aj ďasná. Čiže aj okrem kazov, ktoré riešime, sú tu problémy aj ďasien. Môžu to byť tzv. Zápaly ďasien, gingivitídy, ktoré neskôr, pokiaľ dieťa nechodí, neošetrí sa, neodstráni sa ten povlak, nie je tam záujem zo strany rodičov hlavne, tak potom prechádza do tzv. Parodontálneho ochorenia. Parodontitídy. Deti môžu mať parodontitídy? Áno, môže to byť dokonca niekedy tá parodontitída, aj tam je troška geneticky, to môže byť podmienené, tzv. Juvenilná agresívna parodontitída u adolescentov. U tých malých detí, kde sú mliečne zuby, to zvyčajne býva na horných jednotkách alebo dolných jednotkách a potom na tých šeskách, tam to objavujeme, ale u tých adolescentov to môže byť potom dedičné. Je to tzv. Juvenilná parodontitída a je to veľmi agresívna forma. Rieši sa to predovšetkým zase tou hygienou. To mechanické čistenie, zbavovanie. Čiže pre nás je základom, či berieme do úvahy kas alebo zápaly ďasien. Je to niekedy taká spojená nádoba, že keď sa nečistí, nevzniká len kas, ale aj tie zápaly ďasna sú poškodené, tak rieši sa to predovšetkým tým čistením. Čistením doma, nastavenie možno intenzívnejšieho programu a čistenie u stomatológa nie 2-krát, ale 4-krát ročne, čiže častejšie návštevy. A okrem toho po 4. roku začneme čistiť aj medzizubné priestory. To som sa chcela opýtať, či aj mliečny chrup sa čistí medzizubnou kefkou. Určite od toho 4. roku, pretože tam dochádza už v 5. 6. roku erupcia tej stálej šesky. To je prvý zub stály, ktorý vlastne sa za mliečnými zubmi vyrastá, eruptuje, veľakrát o tom sa ani nevie a nečistí sa. Pritom je to jeden z najdôležitejších zubov v ústnej dutine na celý život. A tým, že on je nižšie uložený, tak práve v tých rýhách vznikajú prvé kazy. Čiže treba to veľmi dobre čistiť, dočisťovať rodič. Prípadne, ak tie fisúry sú príliš hlboké, existuje pečatenie fisúr, dentálna hygiena, fluoridácia. Fluor je antikariézny, čiže má protibakteriálny účinok. Čiže tie fluoridy sú jednak endogénne, vnútorne v strave príjmané a vylúčované sú teda slinou do tela, ale musíme robiť aj fluoridáciu, čiže ešte nejaké kroky naviac. Ak tá kazivosť je tam veľká, tak doma raz týždenne zvýšenú dávku flóru. Sú teda deti, ktoré kazivosť nemajú, majú dobré čistenie a stačí 2-krát do roka, ale sú deti, kde tá kazivosť je skutočne vyššia. Vidíme, môžu to byť aj rôzne sociálne pomery a vidíme, že tá motivácia je tam veľmi dôležitá, motivácia rodiča, motivácia dieťaťa a tamto čistenie a návštevy u lekára musíme zintenzívniť. Prípadne ústne vody, ktoré po 6. roku už to dieťatko vie vyplúvať, vyplachovať. Ústne vody na báze chlorhexidínu, ktorý má taký dezinfekčný antimikrobiálny účinok. Takže tam je aj vyplachovanie a neskôr samozrejme už dochádza k tomu, že obdobie toho zmiešaného chrupu je, čiže obdobie medzi tým 6. a 13. rokom, tak tam je obdobie, kedy už sa môžu pomaličky začať používať aj ústne sprchy na dočistenie, medzizubné kefky, zubné pasty,
iné typy kefiek, inštruktáž, ako sa majú tie zuby čistiť. Prípadne to obdobie zmiešaného chrupu, kedy je veľa ortodontických problémov a ten pedostomatológ by mal mať veľmi úzky vzťah k ortodontistovi, čiže špecialistovi, ktorý sa zaoberá anomáliami, či už v postavení zubov, alebo vo vývoji čelusti môžu byť anomálie. Čiže k tomu sa ešte dostaneme. Ano. Ja by som sa ešte chcela zastaviť pri tom mliečnom chrupe, pretože my sme tu spomenuli, vy ste spomenuli niekoľko vecí, ktoré by možno rodičia radi počuli. Jednak, čo je vlastne to pečatenie zubov? Mm-hmm. Čo to znamená, že ten zúbok zapečatíme? A ďalšia vec, na ktorú som sa chcela opýtať, stále sa s tým niektorí rodičia stretávajú a ja viem, aj moji známi mi to hovoria, že nám zubár povedal, že napriek tomu, že je ten mliečny zub pokazaný, nemáme ho opravovať, alebo nemáme ho dať opraviť, lebo veď to je mliečny zub, veď vypadne. Takže skúsme si povedať možno k týmto dvom veciam, že ako to teda je. Takže ten mliečny zub je mliečny zub, takisto môže bolieť ako u dospelého stály zub, čiže je to obrovský mýtus, alebo by som povedala, to neexistuje, že mliečny zub neopravujeme. Mliečny zub opravujeme, dokonca pri tých kontrolách vidíme, ako náhle vzniká kas, to je škvrna, biela demineralizačná škvrna, kde ten kas, tá demineralizácia, to narušenie tej skloviny, čo som na úvod povedala, tá sklovina nie je ešte úplne zrelá, tak môžeme ho opravovať bez vrtania. Sú metódy bez vrtania. Ako náhle ten kas sa šíri už hlbšie do dentínu, pretože tá štruktúra toho zubu je oveľa tenšia a ten kas sa šíri oveľa rýchlejšie ako u dospelého, tak vrtať vždy musíme. To vrtanie samozrejme môže byť ten kas na všetkých plôžkach, čiže môže byť na plôžkach, kde sú tie ryhy a zase ten stomatolog vidí, ak tie ryhy sú príliš hlboké, také písmeno V je to, a mohol by tam vzniknúť kas, tak práve nastupuje to pečatenie. Pečatenie je profilaxia, je to ochrana pred tým, aby ten kas nevznikol. To znamená, že sa zapečatia tie ryhy a akoby tie ryhy v tvare V sa vyrovnajú sa. Áno, tie pečatidlá to sú rôzne glazionomerné cementy. Je to niečo podobné alebo na báze fotokompozitov, čiže sú to akoby jednoducho povedané tekuté blomby, ktoré, keď tam kas nie je, tak vieme takouto prevenciou ochrániť ten zúbok. A robí sa, tá ochrana je ideálna po erupcii, teda po vytlačení toho zuba, práve v tom čase, keď tá sklovina ešte nie je úplne mineralizovaná, keď je slabá. Vtedy nastupujú aj tieto fluoridačné všetky procesy, lebo ten zub je náchylnejší na kas. To sa kedysi robilo v školách, áno. Čiže dnes sa to robí v zubných ambulanciách. V zubných ambulanciách a ten lekár by mal nastaviť celý ten program individuálne na to dieťa. Potom, keď tie zuby sú akoby spojené, lebo niektoré mliečne zuby majú medzere, čiže to čistenie je veľmi jednoduché, ale niektoré práve tou erupciou alebo tlačením tej šesky dá spôsobiť to, že tie mliečne zuby sa akoby spoja, tie medzerky sa stratia a tam treba tými šabličkami dočisťovať. A v tom 4. roku, od toho 4. roku ten najväčší problém je, že tie kazy vznikajú, také tie neviditeľné kazy v medzizubných priestoroch a dieťa príde a zrazu ho bolí. Čiže tam vlastne robíme aj tzv. Bitewingy, rentgenové snímky na medzizubné priestory a sú to tzv. V úvodzovkách skryté kazy, ktoré musíme ošetrovať, lebo tie majú priamo idú k tomu nervu a ten zub veľmi rýchlo môže začať boleť. U dieťaťa celý ten proces je veľmi rýchly, čiže kas môže nastať oveľa rýchlejšie, môže nastať bolesť oveľa rýchlejšie, môže nastať opuch oveľa rýchlejšie. Čiže sa naozaj môže stať, že dieťa, čo sa na nič nesťažovalo, sa jedného rána zobudí s tým, že mami bolí ma zúbok. Áno, že sa proste ten kas tam nevšimol, neboli robené rentgény, nebolo vidno nič a zrazu tam ten kas je. Rentgény sa robia bitewingové snímky, čiže sú to špeciálne snímky na medzizubné priestory. V 5-6 rokoch robíme ortopantomogram, čo je tzv. 2D snímok, kde už sledujeme aj tie zárodky stálych zubov, ktoré sa nachádzajú v tom kostnom lôžku, viac menej pod tými mliečnymi zubmi.
No a na základe týchto snímkov vlastne robíme si také kontroly a keď je dieťatko s nejakým začiatočným kazom úplne v sklovine, tak sa to nemusí vrtať, ale pokiaľ už v tom dentíne je, že ten kaz je hlbší, tak vždy sa vrta. No a tá prevencia je jednak to pečatenie, ale jednak aj tá motivácia, tá hygiena, to čistenie 2-krát denne, dočisťovanie, tie šabličky, neskôr teda vyplachovanie tých úst. A keď nastávajú, že dieťa má napríklad nejaký ortodontický aparát, je to vlastne už viac menej zmiešaný chrúb, alebo je to už nejaký fixný aparát po 12. roku, tak tam tá hygiena má byť práve že ešte intenzívnejšia a lepšia. Vy ste spomínali tú parodontitidu, čo je teda dosť strašidelný jav, keď si to človek predstaví, že naozaj to môžu mať deti a dospievajúci, ale deti mávajú s jasnami aj iné problémy. Sú napríklad také, že dieťaťu ťahá uzdička dole. Že proste mu ako keby sťahuje jasno okolo krčkov, tých zúbkov. Kedy sa takéto veci riešia? Kedy to treba a ako sa to rieši? To je zase vlastne ten stav, že ten pedostomatológ je v úzkej spolupráci s tým ortodontistom a práve obdobie toho zmiešaného chrupu, kedy som povedala, že povedzme to obdobie 7 až 10 rokov je ideálne na všetky tie ortodontické úpravy a ten ortodontista skutočne vie zázraky. On vie napríklad udržať miesto pre stály zub, ak došlo skorej k extrakcii, k trhaniu toho mliečného zubu, lebo bol napríklad deštruovaný. Ten ortodontista vie práve vtedy povedať, že áno, je tu horná dolná uzdička, čo je vlastne väzivo, ktoré nám bráni spojeniu tých zubov, lebo je tam nejaká diastéma, je tam nejaká medzera a povie, že povedzme v 10. 12. roku treba tú uzdičku chirurgicky odstrániť. Čiže tie pedostomatologické zákony, zásahy ortodontické veľakrát bývajú spojené aj trošku s chirurgiou. Pretože na základe toho rentgénu, ktorý sme videli, my už v tých 6 rokoch vidíme, že buď sú nejaké zuby nadpočetné, alebo hyperdoncia, alebo hypodoncia nie sú, alebo anodoncia, čiže chýbajú niektoré zuby. Čiže už sa vieme ako ortodonticky nastaviť, že rodiča oboznámiť s tým, aké problémy môžu nastať a že teda dieťa bude musieť nosiť nejaký aparát. Pokiaľ to dieťatko je do tých 10 rokov, je to absolútne jednoduché, lebo je to nočný strojček. Veľa vecí s tým nočným strojčekom vieme upraviť, ale ako náhle to dieťatko príde o veľa neskôr alebo sa prešvihne to obdobie, takže už keď má 12 rokov, 11, 12, 13, tak potom nastupujú fixné ortodontické aparáty. Čiže lepia sa, sú také brekety, tie môžu byť kovové, môžu byť keramické, z estetického hľadiska môžu byť neviditeľné strojčeky. Čiže ten špecialista, ortodontista vlastne si to odkonzultuje s tými rodičmi a podľa toho rentgenového snímku, podľa toho stavu urobí sa nejaká analýza a na základe toho sa rozhodne, že aký typ toho strojčeka je a riešia sa tieto anomálie. Ten mliečny chrúb má význam nielen žúvanie a že pod ním sú nástupcovia a erupcia, nastáva tlačenie tých stálych zubov, ale aj vlastne vývoj tých čelustí. A to už je vlastne taká fáza toho ortodontistu, ktorý to už sleduje práve v tom medziobdobí 7, 10, 11, 12 neskôr. Čiže by sme mali vyvrátiť možno aj ďalší mýtus, čo si takisto niektorí ľudia myslia, že k ortodontistovi stačí ísť, keď dieťaťu výjdu všetky trvalé zuby. No, určite áno. Nie. Určite nie. Treba s tým rátať skorej, pretože problém, ak o ňom vieme skorej reagovať na ňo a vieme ho možno ľahšie vyriešiť. A keď som hovorila ešte aj o tej chirurgii, tak môžu to byť napríklad nadpočetné zuby, kde musíme ich napríklad nejak chirurgicky, čiže dostať von. Čiže ten pedostomatolog kontaktuje ortodontistu, ten povie, že áno, je to tam, treba to dostať von, ale býva to veľmi nepríjemné. Čiže veľakrát to tie deti nezvládnu iba v anestézii a musíme pristúpiť k nejakej premedikácii. Čiže musíme utlmiť, ako by som povedala, ten stres alebo ten strach, ktorý tam môže nastať. A niekedy skutočne to môže končiť aj v celkovej narkóze, ale v celkovej narkóze môžu končiť aj deti, ktoré sú veľmi ťažko ošetriteľné, kde ten stres je absolútne, tie deti sa nedajú ošetriť ani v premedikácii. To dieťatko príde, že
že je tam už veľa tých kazov, deštruovaných zubov a vtedy to riešime radikálne a jednorázovo, teda v tej celkovej narkóze za účasti už anesteziológa. Sú potrebné k tomu samozrejme nejaké predoperačné vyšetrenie, ktoré nesmie byť staršie ako mesiac a riešime to pomerne radikálne. Ale ak sa vrácam k tomu mliečnemu chrupu a k tej deštrukcii a k tým kazom, čiže kazy určite treba ošetrovať, to je tá konzervačná stomatológia. Keď dieťatko bolí, robíme endodonciu, čiže ošetrujeme aj koreňové kanáliky. Ošetruje sa to možno trošku ináč ako u stáleho zubu. Ošetrujeme taktiež aj proteticky to dieťa. To znamená, dávame aj korunky. Vzadu to môžu byť kovové korunky, tam tá estetika nie je dôležitá, ale veľa detí môže trpeť prednými zubmi deštruovanými a tam môžu byť keramické korunky. Sú to prefabrikované korunky, zväčša zirkónové korunky a na mliečne zuby, ktoré neskôr vypadnú, ale je to možno skôr tak z takého psychologického hľadiska u tých predných zubov. A tie zadné možno na zachovanie postavenia. Áno, a tie zadné, že nám držia vlastne postavenie tých zubov. Čiže ak dojde k deštrukcii zubu, že ten zub musí ísť von a my potrebujeme udržať tú medzeru, tak môžu byť zase ošetrené, to môže byť buď ortodontistom, že je tá medzera udržiavaná fixne, takým medzerníkom alebo snímateľným medzerníkom. A samozrejme je tu aj obdobie, kedy je veľa úrazov. Čiže to som sa chcela takisto opýtať, lebo s tým sa asi tiež rodičia stretávajú. Takže tie úrazy sú práve spojené s tým školským vekom, čiže 7 rokov a viac, čiže sú to rôzne pády, ale môže to byť hojdačky, ale môže to byť aj u malých detičiek, učia sa chodiť a vlastne tie mliečne zuby, stalo sa mi napríklad tak, že chlapček padol na tie predné zuby, zrazu predných zubov nebolo. Rodičia hľadali, kde tie predné zuby sú. Tie predné zuby vlastne boli zarazené dovnútra. Tam treba urobiť samozrejme rentgenový snímok, môžu poškodiť aj lôžko, ale zväčša to treba nechať tak a tie mliečne zuby povyrastú, čiže rieši sa to akoby samovolne, spontánne. Horšie je to u trvalých zubov, lebo tam závisí od typu toho úrazu, aký je. A my sa v prvom rade snažíme zachovať ten zub živý a nejakým spôsobom možno ho spevniť, ľahovať nejakou semipermeabilnou dlahou. Čiže vtedy má zmysel ten zub hľadať nejakým spôsobom. No, aj hľadať ho má význam, áno, lebo ho dokonca vieme určitým spôsobom, keď ten rodič vie rýchlo reagovať, tak ho vieme v nejakom vlhkom prostredí, v nejakom médiu, vie ho priniesť tomu lekárovi a vieme ho vrátiť do toho lôžka a fixovať. Čiže je to veľmi individuálne, samozrejme od prípadu k prípadu. Čiže ak už to dieťa stratilo ten zub, tak je to horšie, pretože vtedy nevieme riešiť to implantátmi, nevieme to riešiť nejakou fixnou protetikou, mostíkom, to je až po 18. roku. Čiže riešime to nejak dočasne, nejakým spôsobom dočasne. Čiže niečím, čo by ten zub nahradil na tom mieste. Áno, čo by ten zub nahradilo. Keď sme hovorili teda o období toho zmiešaného chrupu, ako sa rieši to, keď napríklad dieťaťu neskoro vypadávajú tie mliečne zuby? Že zubár povie, no ale on už má pod tým ten zub, potrebovalo by to ísť von a napriek tomu to tam drží. Vtedy sa tie zubky trhajú, tie mliečne? Áno, tie mliečne zuby niekedy sú také lenivé, môže to byť aj kvôli tomu, že ten nástupca vlastne, ten trvalý zub nie je tesne pod tým mliečným, lebo tá erupcia, alebo by som povedala, ako to vlastne vzniká. Oveľa jednoduchšie je to pri mliečnom chrupe, ktorý sa dostáva, ako by som povedala, jednoducho na povrch, zjednodušene povedané. Nad tým mliečným chrupom nie je prekážka, nie je nejaká kostná lamela. Pri tom stálom chrupe je to o niečo zložitejšie. Oni sa síce nachádzajú v alveole a jeden aj mliečný, aj stály, ktorý je pod ním, ale ten má nejakú kostnú prekážku. Čiže je tu nejaké rezorpčné tkanivo, je tu nejaký tlak toho stáleho zubu, vývin toho zubu, ktorý tlačí na ten mliečný zub a rezorbuje vlastne, ako keby pohlcuje ten koreň toho mliečného
mliečného zubu, ale niekedy to tak není. Niekedy je ináč uložený a tým pádom perzistuje, zostáva ten mliečný chrup, mliečný zúbok a ten sa môže tlačiť, ten stály úplne inde. Čiže môžeme sa stretnúť s tým, že napríklad dieťatko má mliečné dolné jednotky a za tým už mu rastú, čiže akoby 2 rady tých zubov. Aj mliečné, aj stále. Samozrejme, že to treba tie mliečné vytrhnúť a zvyknú sa tie jednotky buď samovolne zaradiť, alebo potom je tam účasť zase konzultácie s tým špecialistom, s tým ortodontistom. Môže sa stať aj to, a to zase na to slúži práve ten vek 5-6 rokov, kedy robíme tie snímky a nastupuje tu určitým spôsobom aj konzultácia ortodontická, že si všimneme, že mliečny zub tu bude asi celý život, pretože za tým pod ním nie je vôbec založený ten stály zub. Hej? Čiže tam vlastne ten ortodontista potom rozhoduje, čo s tým, ktorý to je zub, aký to je zub. Vieme vytrhnúť ten mliečný a uzatvoríme medzeru. Veľakrát sa stretávame s tým, že mi príde dospelý pacient a vyslovene to obdobie sa ako keby premrhalo a má mliečný zub. To bola ďalšia otázka práve, čo som sa chcela opýtať. Má mliečný zub a nechce sa ho vzdať, takže pokiaľ tam ten mliečný zub funguje, tak ten mliečný zub tam necháme. Ten mliečný zub má ten korienok samozrejme slabší, ale drží. Majú veľmi emotívny vzťah pacienti k tým zubom a ja to vlastne rešpektujem. Jasné. Keď ste hovorili, že to obdobie sa premrhá. Čiže taká napríklad také rozmýšľanie rodiča, že dobre, ten strojček stojí strašne veľa peňazí, ja na to dajme tomu možno nemám, alebo teda nie som ochotný do toho investovať. Veď to dieťa, keď bude dospelé, ono si to vyrieši a zaplatí si to, dajme tomu zo svojich peňazí. Takéto myslenie asi je úplne scestné podľa mňa, lebo je to tak, že sú veci, ktoré sa dajú riešiť iba v tom adolescentnom období, iba vtedy, keď sa tá čelusť ešte vyvíja? To zmyšľanie nie je úplne správne, pretože ten strojček medzi 7. a 10. rokom, ten nočný strojček zase nestojí až tak strašne veľa peňazí. To je tá prvá fáza, prečo my vlastne apelujeme na to, aby sme u tých 5, 6, 7 ročných detí už pozerali, že čo vlastne je, ako tie stále zuby sú, či sú zárodky všetkých stálych zubov, alebo nie sú, aby sme to vedeli riešiť práve do toho 10. roku, pretože je to finančne zvládnutelné. Čiže naozaj má význam vtedy ísť k tomu ortodontistovi. Určite má význam. Má význam. Pokiaľ to neurobia rodičia, že idú po svojom, tak by to mal urobiť ten pedostomatológ a navigovať tých rodičov. Tie strojčeky, ktoré už sú fixné alebo neviditeľné, je pravda, že to už sú finančne úplne niekde inde a to je už ten 12. 13. rok. Čiže je dôležité, aby rodičia na to mysleli, alebo samozrejme ten zubár, ku ktorému chodia, aby on motivoval tých rodičov. On je predsa lekár, on by mal rodičov upozorniť, on by mal motivovať tých rodičov a tým pádom by sme predišli aj tej finančnej otázke, ktorá skutočne po tom 12. roku už môže byť problémom. Dajú sa pomocou týchto strojčekov riešiť naozaj aj také veci, ako je predsunutá čeľusť? Alebo nejaké ďalšie, naozaj ten problém s tou čeľusťou? Zaoberá sa, priznám pravdu, tým čelusný ortopéd, tých anomálií alebo tých problémov vie byť strašne veľa. Čiže pokiaľ to my vieme zvládnuť, genetika zohráva tiež určitú formu, tak dajú sa robiť skutočne divy s tými strojčekmi a dneska tá doba ide veľmi rýchlo dopredu, ale sú určité fázy, kedy môže to posunúť aj na tú stomatochirurgiu, čiže je tam dôležité účasť aj toho stomatochirurga a možno je to práve dôležité v neskoršom veku. Je to na debate odborníkov ako stomatochirurg a čelusný ortoped, pretože to sú už vývojové možno čiže vady. Čiže tam už to riešia viacerí odborníci. Áno, viacerí, ale ten pedostomatolog to posúva. On to posunie tomu ortodontistovi a ten povie, že áno, vieme to zvládnuť v tomto období
kedy dieťa prišlo, alebo áno, toto bude problém, je tam tá genetická informácia, je tam silná progénia, vysunutá silná čeľusť a bude to treba možno neskôr, to sú tie ortognátne problémy a bude to treba riešiť už aj za pomoci toho stomatochirurga. Čiže tam je potom spolupráca ortodontista a stomatochirurg. Pani doktorka, stretli ste sa vôbec s dieťaťom alebo adolescentom, ktorý by žiadnu nápravu zubov nepotreboval? Zažili ste to? Áno, stretla som sa aj s tým, že skutočne možno práve aj tá genetika tam zohráva tú úlohu a je to aj svedomitosť tých rodičov, ktorí si zažili svoje a snažia sa tie deti motivovať, tie deti pravidelne chodia. Stretávam sa s dospelákmi, s dospelými pacientami, ktoré som mala možno od malička, ktoré nemajú kazy. Nemajú kazy, starajú sa, chodia pravidelne. Je to, by som povedala, výnimočné, nie toho nie sú to húfy pacientov, ale áno, sú aj takí pacienti a mňa to veľmi motivuje a posúva, ale hlavne ma posúva to, že sa snažíme ísť už od tých rodičov, motivácia, pretože u toho dieťaťa to je návyk. On si musí zvyknúť, čiže jeho musíme motivovať možno nejakou rozprávkou, možno nejakým detským kútikom, tým prostredím príjemným, ktoré tam je, farby, vône, príjemný lekár, veľmi dôležité. To je celá psychológia vlastne, ako na to dieťa, keď má problémy, ideálne je nerobiť nejaké zákroky chirurgické ten prvýkrát, ale skôr, aby to dieťa sa oboznámilo s tou ambulanciou. Čiže od toho útleho veku. Čiže začíname u tých rodičov, a tehotné mamičky a potom od útleho veku vlastne deti ako rastú a skutočne vieme docieliť, aby dieťa nemalo kas, pretože to mechanické čistenie a tá motivácia je jedno z najdôležitejších vecí v tej somatológii. Pani doktorka, ja vám veľmi pekne ďakujem za zaujímavé informácie. Teším sa, že sme si to naozaj prešli od tých tehotných žien až teda po tých adolescentov. Odznelo tu množstvo vecí, ktoré priznám sa ani ja som nevedela. Čiže veľmi pekne vám ďakujem za zaujímavé informácie a teším sa niekedy na budúce. Ďakujem za pozvanie. Dovidenia.